bez reklamy. Paríž, marec 2011. Scientológovia surovo napadli účastníkov demonštrácie namierenej proti ich hnutiu. Práve nás napadli Scientológovia. Toto si predstavujú pod slobodou slova. Len sa na ňo pozrite. Muž, ktorý mu to urobil, má 2 céry. Aj tie priviedol do sekty, čo zabíja iných. Na celom svete bojuje sekta proti svojim kritikom, štátnym orgánom a médiám prostredníctvom tajnej služby, tzv. Úradu pre špeciálne záležitosti. OSA. I would submit that the Scientology OSA organization, podľa mňa je OSA, tajná služba Scientologickej cirkvi, jednou z najstarších tajných služieb na svete. Súvisle funguje už vyše 50 rokov. Chceli sme sa o tomto špecializovanom oddelení sekty dozvedieť viac a vyše roka sme zhromažďovali materiály. Na čo potrebuje náboženské spoločenstvo tajnú službu? A aké sú jej úlohy? Podľa sekty je OSA tlačovým a právnym orgánom. V skutočnosti je však jeho úlohou presadiť Scientológiu vo svete. Bukautál, dedina nedaleko Berlína. Thomasa Gandova, bývalého splnomocnenca protestantskej cirkvi pre otázky siekt v Nemecku, pravidelne navštevuje Američan Jerry Armstrong, bývalý člen Scientologickej cirkvi. V 70. rokoch bol blízkym spolupracovníkom Rona Hubbarda, zakladateľa sekty. Hubbard mu bol dokonca svedkom na svadbe. Od odchodu zo sekty začiatkom 80. rokov pôsobí Jerry Armstrong ako medzinárodný poradca pri problémoch so Scientologickou cirkvou. A už 30 rokov ho sleduje tajná služba. Aj v Bukautále sa po jeho príchode objavili tajní. Na jar 2003 sa chceli Gandov s Armstrongom zúčastniť na bohoslúžbe v Berlíne. Zrazu sa odkiaľ si vynorili jeho prenasledovatelia. V tom sme si všimli, že nás fotografuje. Moji kolegovia si mysleli, že drží zbraň. Vystrašilo nás to. Médiá venovali naháňačke veľkú pozornosť. Páchateľ, odhadca nehnuteľností z Berlína, dostal pokutu za porušovanie pravidiel cestnej premávky. Scientológovia pripustili, že za incidentom bol ich člen. Od nejakej inej sekty som nezažil to, čo od Scientológie, že ma napadli aj fyzicky. Armstrong už dlho zhromažďuje informácie o podobných udalostiach. Prenasledovanie na diaľnici nie je ojedinelý prípad. Neverím, že existuje niečo, čo by tí ľudia pre Scientológiu neurobili. Dopustili by sa pre ňu akéhokoľvek zločinu. Akým rastie tlak namierený proti sekte a jej vodcovi, nech ním je ktokoľvek, rastie aj riziko, že dôjde k ozajstnej katastrofe a atentátom. Je to čoraz reálnejšie. Aj atentáty? A brandenburská dedina ako cieľ Scientológov? Scientológia je celosvetový biznis. Pobočky má takmer všade. Na internete sa prezentuje ako komplexná sieť nespočetných združení a firiem. Sektu založil v roku 1954 Američan Ron Hubbard, autor sci-fi. Jej cieľom je tzv. Oslobodenie planéty Zem a vybudovanie novej civilizácie bez duševne chorých. Podľa Hubbarda Scientológia ako jediná disponuje technológiou, ktorá dokáže zabezpečiť prežitie ľudstva.
Má ísť o psychologickú metódu auditing, akýsi test na detektore lži, pri ktorom sa testované osoby vracajú naspäť do minulých životov. Kritici ju označujú za klasické vymývanie mozgu. Ron Hubbard bol počas druhej svetovej vojny členom americkej námornej tajnej služby a neskôr žil dlhý čas na lodi. Napísal, že na dosiahnutie cieľov Scientológie je potrebné porušiť aj zákon. Klamstvá, krádeže, podplácanie a množstvo ďalších prečinov sú podľa neho prostriedkom na záchranu ľudstva. A teda sú prípustné. Na tento účel založil Hubbard v 60. rokoch vlastnú tajnú službu. Najskôr ju nazval The Guardian's Office, úrad strážcov. V krátkom čase pre ňu pracovalo vyše 1000 agentov a informátorov. Hubbard stanovila jej ciele, napríklad preskúmať možnosti odstránenia nepriateľov alebo prevzatia kontroly nad médiami či politikmi. Toto je David Miscavige, Hubbardov nástupca. Už 30 rokov stojí na čele Scientologickej cirkvi a pretavuje Hubbardove nariadenia do praxe. Pomáhajú mu pritom hollywoodske hviezdy ako John Travolta. A počítať môže aj so spoluprácou ďalších prominentov, napríklad Kirsty Elliovej alebo Toma Cruisa. Na fotke s Miscavigom. V knihe bývalého scientológa Marka Hadleyho sa dočítame o ich vyrážajúcich skutočnostiach z hlavného sídla sekty. Okrem iného v nej Hadley spomína, že po vystúpení zo sekty v roku 2005 ho šikanovala tajná služba. Cestujeme do Washingtonu DC, aby sme sa s ním stretli. Mark Hadley kedysi nakrúcal pre Scientologickú cirkev propagandistické filmy. Dnes je z neho úspešný biznismen v oblasti multimédií. Väčšina ľudí, ktorí pracujú priamo pre OSA, sú Scientológmi 20, 30 alebo 40 rokov a sekte sú 100% oddaní. 24 hodín denne, 365 dní v roku. Nič iné nerobia. Zamestnanci tajnej služby sú presvedčení, že od nich závisí budúcnosť celého ľudstva. Ak nesplnia príkazy Davida Miscavigea, mohli by ohroziť prežitie ľudstva. Washington. V 70. rokoch sa sekta i jej zakladateľ Hubbard dostali do konfliktu s americkými štátnymi orgánmi. Tajná služba sekty si vtedy pripísala na konto jeden z najväčších interných špionážnych škandálov v amerických dejinách. Operáciu Snow White, Snehulienka. Agenti sekty sa infiltrovali do štátnych orgánov a ministerstiev. Ukradli tisícky spisov, odpočúvali politikov a podarilo sa im dostať k tajným informáciám o opatreniach vlády voči Scientologickej cirkvi. Bol to temný okamih v dejinách USA. FBI škandál odhalila v roku 1977. 11 vedúcich predstaviteľov sekty bolo odsúdených a uväznených. Scientológia upadla do hlbokej krízy. Tlak prišiel aj zo strany finančných orgánov. Scientologická cirkev prešla do protiútoku. Zažalovala tisícky pracovníkov daňových úradov a nasadila na nich súkromných detektívov. V roku 1993 daňová správa kapitulovala. Scientologickú cirkev uznali za dobročinnú organizáciu a oslobodili ju od platenia daní. Prestala byť štvancom a získala spoločenské uznanie na celom svete. Prečo je daňový úrad Spojených štátov amerických tým orgánom, ktorý rozhoduje, koho uznať alebo neuznať za náboženstvo, vlastne nedáva veľký zmysel. Ale pre Scientológov to bola cesta. Cesta k tomu, aby boli uznaní ako náboženstvo aj v iných krajinách. Za víťazstvo nad daňovými úradmi vďačí sekta tajnej službe. Zisťovali sme, aké obrovské personálne i finančné nasadenie si to od nej vyžadovalo. V tom čase stál na jej čele Mike Grinder. Mike Grinder bol synom Scientológov.
Vzostup zaznamenal za Miscavidgea a tajnú službu viedol od 80. rokov. Pritom si narobil veľa nepriateľov. Na internete sa dočítame, že Rinder z organizácie vystúpil v roku 2007. Stále však vyznáva rovnakú ideológiu. Pokúsili sme sa s ním skontaktovať. Stretnutie nám pomohli uskutočniť bývalí vysoko postavení členovia sekty. Letíme na Floridu. Tam by sa mal bývalý šéf tajnej služby zdržiavať. Vyzdvihne nás jeden americký kolega. S Rinderom sa spojil cez sprostredkovateľa. Mike Rinder však má jednu podmienku. Kritické otázky o zakladateľovi sekty Hubbardovi musia ostať tabu. Stretnutie sa koná v štýle tajnej služby. V hoteli nedaleko mesta Tampa St. Petersburg. Mike Rinder sa má na pozore. S vodcom sekty Miscavidgeom sa úplne rozhádal. Z niekdajšieho lovca sa stal prenasledovaný. Vypadni z môjho pozemku. OK, asi ti nedochádza, že už stačilo. Vypadni, polícia je na ceste. To ma nezaujíma. Nič si nepochopil, kámo. Si úplný idiot. Fakt to nechápeš. Proti Mikeovi Rinderovi očividne bojujú jeho vlastnými metódami. Vypadni z môjho pozemku. Vypadni z môjho pozemku. Vypadni z môjho pozemku. Vypadni z môjho pozemku. Miscavige vie veľmi dobre, že minimálne v USA je takto pomerne dobre chránený pred trestným stíhaním. Dokonca aj pred občianskými spormi, pred akýmikoľvek zásahmi do vnútorných záležitostí cirkvi. Súdy v Spojených štátoch amerických totiž nemôžu rozhodovať vo veciach spojených so slobodou vierovyznania. Oslobodenie od daní tvorí akýsi obrovský ochranný štít, ktorý bráni akémukoľvek vonkajšiemu dohľadu nad cirkvou i vplyvu na ňu. Status mimovládnej organizácie chráni aj Úrad pre špeciálne záležitosti OSA. Jeho 3 najdôležitejšie oddelenia sú vyšetrovacie oddelenie, Úrad pre styk s verejnosťou a právne oddelenie. Letíme naspäť do Európy pátrať po jednej z prvých veľkých operácií OSA v Nemecku. Naším cieľom je Remagen nad Rínom. Tu žije advokát Ingo Heinemann. Proti scientológom podnikol právne kroky už začiatkom 70. rokov ako právnik Združenia spotrebiteľov. Jeho mandanti zaplatili extrémne vysoké poplatky za kurzy, ktoré ich údajne mali priviesť k duševnému oslobodeniu. Heinemann sa preto ocitol v hľadáčiku OSA. Dnes spravuje jednu z najobsiahlejších internetových stránok o sekte. Považujem ich za nebezpečných v každom ohľade. Svojich členov poškodzujú v enormnej miere. Nielen pokiaľ ide o peniaze, ale aj čo sa týka celkového spôsobu života a životných postojov. Sú však hrozbou i pre spoločnosť. To je v konečnom dôsledku dôvod, prečo sa nimi zaoberá Spolkový úrad na ochranu ústavy. Myslíte si, že scientológia koná v rozpore s ústavou? Áno, jednoznačne áno.
Scientológia koná v rozpore s ústavou. Každý, kto sústavne porušuje trestný zákon, koná protiústavne. A podľa môjho názoru to tak v prípade Scientologickej cirkvi je. Rovnaký názor mám aj v otázke porušovania základných ľudských práv. Dá sa to nejako dokázať? Heinemana sledoval tento človek, Norman Suchanek. Tento vyučený účtovník sa stal členom Scientologickej cirkvi, pretože po absolvovaní kurzov osobnosti dúfal v úspešnejší osobný i pracovný život. Dnes svoje činy na poste agenta OSA ľutuje. OSA hľadali ľudí, pretože chceli silnejšie zakročiť voči svojim protivníkom. Tak zamestnali aj mňa. Niekedy som vôbec nevedel, čo presne môj cieľ urobil. Jednoducho mi povedali, je to zlý človek. Musíme proti nemu zakročiť. Je to nepriateľ. Je to náš protivník a potrebujeme niekoho, aby ho sledoval. Suchanek mal pritom použiť starú metódu tajných služieb. Prehľadať smeti nepriateľa. Začiatkom 90. rokov sa s kolegom doviezol k Heinemannovmu domu a ukradol mu kontajner. Robil to pravidelne, celé mesiace. Smetnú nádobu za každým prehľadali a priviezli naspäť. Ukradnuté materiály posielal do Hamburgu. Suchanek sa pritom držal tajných smerníc OSA. Jeho postup upravoval tzv. Plán vyšetrovania v Nemecku. Čo ste dokázali z odpadu pána Heinemana vyčítať? Aké informácie vám mohol dať? Hľadali sme informácie každého druhu. Samozrejme vrátane akejkoľvek korešpondencie, liekov, konzumácie alkoholu. Zaujímalo nás všetko. Aj aké noviny číta. Suchanek sa riadil inštrukciami zakladateľa sekty Rona Hubbarda. Použiť metódy tajnej služby podľa vzoru CIA a KGB. Inštrukcie boli na všetko možné. Napríklad na to, ako sa naučiť plynule klamať. Ale takisto na to, ako má vyzerať sledovanie. Existovali presné pravidlá na to, ako sa nenechať chytiť a pritom svoju obeť naozaj vytrápiť. Dostali sme inštrukcie, že ak je to čo len trochu možné, ľudí treba finančne zrujnovať. Pri jednej razii vyšlo najavo, že Heinemana sleduje tajná služba Scientologickej cirkvi. Vyšetrovatelia získali veľmi kontroverzné dokumenty. Bol medzi nimi aj tzv. Head Right Up, detailné smernice pre tajných agentov OSA. Niečo podobné sa v Nemecku nikdy predtým nenašlo. Scientologická cirkev zbiera všetky druhy informácií. O členoch, ale aj o nepriateľoch. Všetky sa posúvajú do Los Angeles. Miskavič a jeho tajná služba tak majú neobmedzený prístup k obrovskému archívu. Podarilo sa nám získať spis bývalého člena sekty Marka Hedleyho. Časť tvoria vyšetrovacie záznamy, časť protokoly z odpočúvania. Zaznamenané sú telefonické hovory, súkromné i obchodné stretnutia. OSA nielenže zamestnáva hromady právnikov a súkromných detektívov, ale ako agentov využíva aj obyčajných členov sekty po celom svete. Scientológovia sa vo svojom boji špeciálne zamerali aj na bavorskú vládu. V Mníchove má OSA svoju nemeckú centrálu. A Bavorsko proti jej tajnej službe tvrdobojuje už 35 rokov. Tajná služba OSA je pre Scientologickú cirkev tým, čím bola štátna bezpečnosť pre NDR. Jej štruktúra, spôsob zhromažďovania informácií, ale aj ich systematické využívanie na konkrétne aktivity sú podobné. Napríklad aj používanie informácií proti ľuďom, ktorí chcú zo sekty odísť. Potenciálnych odídencov vydierajú, že tieto informácie účelovo poskytnú verejnosti. Z
Spolkový úrad na ochranu ústavy predpokladá, že získanie informácií stojí sektu nemalé personálne i finančné úsilie. Peniaze na tento účel pochádzajú z tzv. Vojnovej pokladnice, do ktorej väčšími sumami prispievajú nielen dobre zabezpečení scientológovia. Dnes je v nej údajne asi $1 miliarda. Dôvodom, prečo sú cirkev a jednotky OSA schopné vykonávať svoje aktivity bez újmy, sú peniaze. Sú za všetkým, čo sa deje a čo sa môže javiť ako ilegálna činnosť alebo infiltrácia. Za čímkoľvek, čo OSA robí. Sledovanie, súkromní detektívy, to všetko funguje len vďaka peniazom. Počas môjho pôsobenia v sekte po roku 2000 sa na aktivity OSA týždenne vydalo $100,000. Toľko dostávali za týždeň. Takže si to zhrňme. Bývalí vysoko postavení scientológovia potvrdzujú existenciu internej tajnej služby OSA, ktorá kritikov a odídencov sekty sleduje a šikanuje. Podľa nich disponuje OSA prakticky neobmedzenými finančnými prostriedkami. Mierime do Hamburgu. Pokúsime sa zistiť, prečo sa tajnou službou OSA zaoberá Spolkový úrad na ochranu ústavy. Scientologická cirkev sa jasne vyjadrila a nikdy svoje vyhlásenie neodvolala, že chce novú civilizáciu a že ňou má byť civilizácia scientologická. A takisto jasne povedali, a rovnako sa od toho nedištancovali, že skutočnú demokraciu môže priniesť len scientológia. V skutočnosti ide o totalitárnu psychologickú sektu s jednoznačnými politickými ambíciami. Počas rozhovoru sa dozvieme aj to, že Spolkový úrad na ochranu ústavy v Hamburgu len prednedávnom odhalil jedného agenta OSA. Sú to profesionáli. Keď prídu agenti OSA z USA, i hneď si to všimnete. Celú cestu z USA do Hamburgu nepretržite niekoho sledujú. V lietadle sa posadia za kritikou sekty a počúvajú, o čom hovoria. Informácie posunú nemeckým scientológom, ktorí majú dotyčných ďalej sledovať. V Nemecku, že niekoho sledujú dnes? V lete 2011 sme sa naozaj stali svedkami podobnej operácie. Na hamburskom letisku Uršula Kabertová, aktívna kritička sekty, čakala na bývalého vysoko postaveného člena cirkvi prichádzajúceho z USA. Nápadne ich začalo fotografovať niekoľko obyčajných ľudí. Ďalší človek ich len pozoroval. Zamerali sme minimálne 6 osôb, ktoré dokumentovali príchod Američana a informáciu posúvali ďalej. Keď Uršula Kabertová privítala Martyho Radbuna, kedysi druhého najvyššieho muža sekty hneď po Davidovi Miscavigiovi, zahliedli sme ďalších pozorovateľov. Odídenci z čelných pozícií ako Radbun sú podľa Hubbarda utláčateľmi, a to znamená úhlavnými nepriateľmi sekty. Agenti tajnej služby ich po celom svete prenasledujú desiatky. Chcú ich umlčať. Oslovíme jedného z ľudí, ktorí Radbuna fotografovali a ktorý je zvlášť nápadný. Zdravím. Dobrý deň. Dobrý deň, sme z Arte. Odkiaľ? Odkiaľ ste? Z Arte. Aj vy ste prišli pozdraviť Martyho Radbuna? Či som prišiel? Pozdraviť Martyho Radbuna. Kto je to? Predsa ten muž, ktorého ste práve fotografovali. Máte niečo proti? Poznáte ho? Nie. Tak prečo ho potom fotografujete? Fotografujem mnoho ľudí, tak ako teraz vás. Je to problém? Generálny konzulát USA v Hamburgu. Uršulu Kabertovú sem niekoľkokrát predvolali, aby vysvetlila svoje aktivity proti scientológom. Americké orgány sa za scientologickú sektu zasadzujú pravidelne a ich tlak silnie. Väčšinou prichádza zo strany Ministerstva zahraničných vecí, ktorému sú podriadené konzuláty na celom svete. Na samotnom konzuláte sa pritom konajú podujatia propagujúce scientologickú organizáciu Narconon.
US-amerikanisches Generalkonsulat. Organizuje ich generálny konzulát Spojených štátov amerických. Na zozname pozvaných hostí sa nachádzajú osobnosti hospodárskeho života, politici, policajný prezident, poslanci a mnohí ďalší. Keby sa nejaká extrémistická organizácia chcela dostať k ľuďom, ktorí rozhodujú o politike, hospodárstve a kultúre, nenašla by lepšiu platformu ako americký generálny konzulát. Tadiaľ vedie aj cesta Scientológov a ich vplyv je zjavný. Konzulát však naše informácie nepotvrdil a rozhovor odmietol. O stanovisko sme požiadali bývalého šéfa Scientologickej tajnej služby Mikea Rindera. Akým kanálom sa veci dostanú až k americkému konzulovi v Hamburgu? Neviem. Oslovíte ministerstvo zahraničných vecí. Informujete ich a dohodnete sa, že dajú vedieť miestnemu konzulovi. A kto prinúti ministerstvo, aby niečo také urobilo? Ľudia, ktorí za nimi chodia. Ann Archerová, viceprezident OSA Kurt Weiland, John Travolta, kopec lobistov, právnici. Ja sám som raz bol na ministerstve. Mal som niekoho informovať o tom, ako sa vyvíja situácia s diskrimináciou Scientológov v Nemecku. Hamburg. Scientológovia demonštrujú pred Kabertovej kanceláriou. Nechýbajú ani tlačoví hovorcovia OSA Frank Bush a Jürg Stettler. Oddelenie OSA pre styk s verejnosťou má podobné podujatia v náplni práce. Hoci na nemeckom úrade pre špeciálne záležitosti hľadáme odpovede už mesiace, zatiaľ sme nejaký termín na rozhovor nedostali. Zrazu však prichádza sám Jürg Stettler z nemeckého oddelenia OSA. Moje požiadavky sa nezmenili, môžete si to natočiť. Nech sa páči, posaďme sa. A vy nechcete. A povedali ste mi, že nemáte záujem robiť rešerš. Nie ste ochotní odpovedať nám na konkrétne otázky. Som, ale až po úvodnom rozhovore, o to ide. Úvodný rozhovor sme predsa viedli už 6-krát, telefonicky, cez e-mail. Nie, to bolo vždy taký úvodný rozhovor, ja nechcem. To vôbec nie je pravda. Najmenej 6-krát sme spolu telefonovali. Všetko som vám poslal písomne. Nie ste ochotní prísť na interviu do televízie a to sa nezmenilo. Tak to nebolo. Máte tam asi 15 e-mailov, na ktoré ste neodpovedali. Neodpovedali ste mi na otázky. To predsa televízia vám kladie otázky a nie vy televízii. To už je druhá vec. Spokojne o tom môžete požiadať. Nie, ale máme na to predsa právo. Môžeme predsa vaše otázky spochybniť. Filmujú nás Stettlerovi kameramani. Pýtame sa, prečo Scientologická cirkev 24 hodín denne sleduje Marka Hedleyho. Vôbec netuším, o čom hovoríte. Odkiaľ máte takúto informáciu? Pozrite sa, sme s ním samozrejme v kontakte. Stettler je mediálny profík a vie, ako sa vyhnúť otázkam novinárov. V skutočnosti sme Scientologov žiadali o rozhovor celé mesiace. Odpovedali sme im na dlhé zoznamy protiotázok a napriek tomu sme nedostali nejaký termín. Vraj by radšej prišli do živého vysielania. Stettler však aspoň potvrdil rozhodnutie súdu, podľa ktorého sú časti Hubbardových spisov protiústavné. O medzinárodných sieťach sme sa priamo v cirkvi nedozvedeli vôbec nič. Scientologická cirkev je veľmi aktívna aj vo Francúzsku. Je to jediná krajina západnej Európy, ktorá sa seriózne pokúsila Scientologickú cirkev rozpustiť. Mierime do Paríža. Vo Francúzsku sa Scientologickej cirkvi opakovane darilo ustáť súdne procesy. V januári 2012 však parížsky odvolací súd potvrdil senzačný rozsudok. Sekte udelil pokutu 600 000 eur za organizovaný podvod. Áno, samozrejme, že boli politické intervencie, výrazné politické intervencie. Z úradu ministerky zahraničných vecí vtedy u bývalého premiéra intervenovala aj Madeleine Albrightová, aby podporila Scientológov. Nájde sa veľký počet amerických politikov, ktorí Scientológov bránia. Ako je možné, že sa americkí politici tak silno zasadzujú za Scientologickú cirkev vo Francúzsku? Ako sa to Mikeovi Rinderovi podarilo dosiahnuť? Stačilo najať tých správnych ľudí.
správni ľudia, tak sa vo Washingtone robí všetko. Môžete si najať bývalého zamestnanca ministerstva zahraničných vecí, ktorý má aktuálne súkromnú kanceláriu. Môžete si najať lobistu, ktorý pozná nejakého pána dôležitého. Jednoducho si ho najmete. Všetko vo Washingtone sa deje cez lobbying. Musíte nájsť ľudí, ktorí poznajú iných ľudí, ktorí chodia na obed s ďalšími ľuďmi, ktorí sa s tými relevantnými môžu porozprávať. Opúšťame Paríž. A mierime do Atén. Stretávame sa s Antonisom Bosnakoudisom, gréckym investigatívnym novinárom a expertom na tajnú službu. V roku 1995 zaútočili ustarostení rodičia na centrálu Scientologickej cirkvi v Aténach, pretože sa báli o svoje deti. Veci sa ujal štátny prokurátor a nechal prehľadať scientologické objekty. Nahliadli sme do dokumentov, ktoré pri prehliadke objavili. Sú medzi nimi aj plány projektu Bulgravia, v rámci ktorého mala scientologická cirkev po páde komunizmu v 90. rokoch získať vplyv na vlády Bulharska, Grécka, Albánska a Juhoslávie. Η πρώτη έφοδος είχε γίνει επειδή είχαν αναφερθεί συγκεκριμένα γεγονότα. Prvej prehliadke predchádzali isté udalosti, ktoré viedli k presvedčeniu, že tu niečo nesedí. Scientológia mala celkom jasne za cieľ zničiť rodinu, vykorisťovať ľudí a porušovať ľudské práva. Nálezy spisov ukázali, že išlo aj o otázku národnej bezpečnosti. Prokurátor nariadil ďalšie prehliadky. Pri tretej razii v aténskom scientologickom centre Kefe našli policajti stovky priťažujúcich dokumentov. Mnohé z nich boli šifrované. OSA si viedla spisy o približne 2000 osobách gréckeho verejného života. Boli medzi nimi informátori OSA v tajných službách, v armáde či v médiách. Prvý raz sa od škandálu Snow White na svetlo dostalo toľko tajných dokumentov OSA. Raz je vyvolali celoštátny škandál. Stopa opäť vedie do vládnych kruhov USA. Jeden z dokumentov jednoznačne dokazuje zásah americkej tajnej služby CIA v roku 1995. Išlo o zrušenie gréckeho policajného oddelenia pre dohľad nad sektami. OSA poslala do Los Angeles telegrafickú správu. Máme dobrú správu. Po intervencii CIA grécku tajnú službu pre dohľad nad sektami zatvorili a rozpustili. Analýza spisov ukázala, že do hľadáčika OSA sa dostali aj prominentné osoby. Napríklad minister pre verejný poriadok Stelios Papatemelis. Spustili proti nemu sledovaciu a ohováraciu kampaň. Είναι πρόδειλη η σχέση της Scientology με την CIA. Prepojenie medzi Scientologickou cirkvou a CIA je jednoznačné. Hlavný rozhodovací orgán USA má kontakt so Scientológmi. Aj ja sám som sa stal cieľom tejto organizácie. Neviem si síce predstaviť, čo negatívne by na mňa mohli mať, ale z dokumentov som sa dozvedel, že ma sledovali. Δεν μπόρεσαν να κάνουν κάποιο κακό σε βάρος μου, αλλά... Aténsky štátny prokurátor považuje machinácie tajnej služby sekty za ohrozovanie bezpečnosti štátu. Znepokojuje ho najmä prepojenie OSA s americkými úradmi a tajnými službami. Od roku 1997 je sekta v Grécku zakázaná. Centrála sekty sa nachádza v pochybnej štvrti v centre Atén, plnej drogových dílerov. Po protidrogovom oddelení tu niet ani stopy.
Namiesto toho nám dvaja scientológovia bránia nakrúcať svoje výklady. Môžete hovoriť s našimi zástupcami. Môžete hovoriť s kým chcete, ak sa vopred dohodnete. Scientológovia nám neustále opakujú svoju požiadavku, aby sme prerušili nakrúcanie. Vysvetlite mi to. Tieto knihy ukazujete verejnosti. Prečo je problém, že ich natáčam? Problém je presne to, že ich natáčate. Prečo? To predsa nie je odpoveď. Čo by nebola? Ako zvyčajne nás požiadajú, aby sme svoje otázky zaslali písomne a potom sa vraj uvidí. Počas nášho pobytu v Aténach boli niekdajšie scientologické inštitúcie aj naďalej zakázané. Sekta jednoducho pôsobí pod iným menom. Niektoré z dokumentov, ktoré v Aténach skonfiškovali, pochádzajú z Ruska a poukazujú na infiltrácie do zbrojného priemyslu. Opúšťame Atény a smerujeme do Ruska. Po rozpade Sovietskeho zväzu zažíva scientológia rozkvet v Rusku i v celom spoločenstve nezávislých štátov. Všade sa otvárajú Habardové akadémie a dianetické centrá. Aj v štátnych zbrojných kombinátoch, napríklad v leteckých konštrukčných halách firmy JAK. V Grécku sa našla táto telegrafická správa OSA s informáciou pre Los Angeles. Vedúci fabriky JAK je náš. Robí tam 200 000 ľudí. Čoskoro budeme môcť v areáli otvoriť Habardovú akadémiu. Po celej krajine absolvujú zamestnanci vypočúvanie formou auditingu, ktorým sa zistujú ich súkromné i pracovné tajomstvá. Scientológovia podobné dáta archivujú a posúvajú centrále v Los Angeles. Moskva. Scientológiou sa tu zaoberajú vysoko postavení politici. Mierime na interviu do štátnej dumy ruského parlamentu. Ruská tajná služba i vláda začali monitorovať aktivity OSA už v 90. rokoch. Keď takéto dianetické centrá vznikajú v štátnych podnikoch, najmä v zbrojných areáloch, vynárajú sa veľké pochybnosti. Prečo práve tam? Na čo im tam treba podobné organizácie? Nie je za tým v skutočnosti čiesi želanie dostať sa k cudzím tajným informáciám? Informáciám, ktoré sú vojenským alebo štátnym tajomstvom? Ak niekomu ide o takéto informácie, potom je celá vec protizákonná. Zábery ruskej tajnej služby FSB nakrútené pri razii v kancelárii Scientologickej cirkvi. Podobne ako v Aténach, aj tu skonfiškovali stovky fasciklov a osobných spisov OSA. Hotové zbierky informácií o štátnych úradoch, podnikoch či osobách verejného života. Nemecký denník Die Berliner Zeitung v roku 1998 informoval, že vymenovaný ruský premiér Kirijenko kedysi absolvoval scientologické kurzy. Možno tým dnešného šéfa Federálnej agentúry pre atómovú energiu vydierať. Ruské orgány neprestáva šokovať citlivosť skonfiškovaných informácií a hovoria o špionáži. Scientológii sa podarilo preniknúť do oblastí, ktoré sú dôležité z pohľadu bezpečnosti. Aktivisti založili Habardové akadémie v štátnych zbrojných fabrikách i utajených atómových centrách. Na čo však potrebuje organizácia, ktorá sa označuje za cirkev, informácie o miestach výskytu jadrových zbraní? Sú určené niekomu ďalšiemu? Samozrejme, je predsa evidentné, že keď má scientologická cirkev pobočky v toľkých krajinách a centrála sa nachádza v USA, všetky informácie putujú do Ameriky. To by ešte nemusel byť problém, keby táto organizácia pôsobila ako bežná právnická osoba. Za každou scientologickou organizáciou však stojí holdingová spoločnosť. Spravodajská služba FSB označila OSA za nepriateľskú zahraničnú tajnú službu.
Ruské i grécke orgány proti scientologickému hnutiu opakovane tvrdo zasahujú a zakazujú ho. Napriek tomu ostáva sekta v oboch krajinách aktívna. Keďže sme od medzinárodného hovorcu scientologickej cirkvi Tommyho Davisa nedostali žiadnu odpoveď na naše otázky, rozhodli sme sa vybrať do Hollywoodu. Mierime priamo do scientologickej centrály v Hollywoode. Centrálu volajú Big Blue, Veľká modrá. Údajne tu pracuje asi 1000 scientológov. Niekde tu musí byť aj Tommy Davis. Na uliciach nevidieť ani nohy. Všade visia kamery. Dokonca aj na stromoch. Všetci scientológovia okamžite dostanú cez pager na opasku zákaz kontaktu s nami. Novinárov totiž považujú za utláčateľov. Napriek tomu to skúsime. Dobrý deň. Môžeme vám položiť jednu otázku? Sme z nemeckej televízie. Obávam sa, že nie. Radi by sme vedeli, prečo tu s nami nikto nechce hovoriť. Aha. Aký na to máte dôvod? Vari scientológovia s nikým nekomunikujú? Je mi ľúto, ale už musím ísť. Nemecká televízia, môžem vám položiť jednu otázku? Prečo sa všetci skrývate? Všade naokolo sú ľudia z bezpečnosti. Ohlásia nás na tlačovom oddelení. Nakoniec príde jedna pracovníčka. Očividne s nami môže hovoriť ako jediná. Fajn, to radi počujeme. Už sme žiadali o interviu kanceláriu pre styk s verejnosťou aj Tommyho Davisa. Dúfam, že sa nám ho podarí dostať pred kameru. Viete čo, príde za vami len čo bude môcť. Ale ak sa tu budete prechádzať a vyrušovať našich veriacich, bude to ťažšie. Kdeže, nechceme nikoho rušiť. Samozrejme, že keby tu bol nejaký scientologický kostol, len tak by sme do ňoho nevošli. Toto sú predsa kostoly. Veľmi sa to tu na kostoli nepodobá. Všetko pripomína skôr jednu zaneprázdnenú firmu. Vezieme sa ďalej po Hollywoodskom bulvári. O niekoľko stoviek metrov vyššie stojí medzinárodná centrála OSA. Sídli v niekdajšej budove banky. Možno v nej by sme mohli nájsť Tommyho Davisa. Aj tu sú všade kamery. Nevidieť takmer nikoho. Miskavič a asi stovka vedúcich pracovníkov odtiaľto diskrétne riadia sieť informátorov, lobistov, právnikov, agentov a detektívov. Scientologická cirkev, tak ako ju riadi OSA, vyzerá asi takto. Najmä si právnikov, z ktorých si potom každý najmä iného právnika alebo súkromnú detektívnu firmu, ktorá si najmä ďalšieho súkromného detektíva, aby sledovali bývalých scientológov a kritikov sekty. Takže medzi vami a OSA stojí niekoľko úrovní. A je veľmi ťažké dokázať, že nejaký súkromný detektív robí pre súkromnú detektívnu firmu, ktorá robí pre právnika, ktorý robí pre iného právnika pracujúceho pre OSA. Sú dobrí, robia to už 50 rokov. Na internete hľadáme odkazy na Tommyho Davisa. Scientológia sa pred vonkajším svetom zabarikádovala. A byť jej hovorcom vôbec nie je ľahké. Bývalí členovia nám zháňajú jeho telefón. Za každým sa však ozve len odkazová schránka. Cez internet sa bývalých scientológov pýtame, kde by mohol byť. Odpoveď je jednoznačná. Zábery ohradeného areálu vodcu sekty Miskavidža v kalifornskej púšti. V strede sa nachádza tzv. SP hala, ktorú odídenci označujú za prevýchovný tábor pre neposlušných čelných predstaviteľov cirkvi. Je tam aj Davis?
Našli sa ľudia, vrátane mňa, ktorí si vo vnútri tej budovy museli vyhrnúť nohavice a plaziť sa po rukách a kolenách po umelom trávniku. Na prvé počutie to znie celkom nevinne. Ale nakoniec si kolená úplne dokaličíte a ruky dorežete. Máte spálené kolená a krvavé dlane a v skutočnosti to celé dosť bolí. Pre ľudí, ktorí sa musia plaziť po tom trávniku na kolenách a dlaniach, je to trest za to, že sa k niečomu nepriznali. K čomukoľvek, k čomu sa priznať mali. Hoci sa o porušovaní ľudských práv hovorí už roky, ešte nikdy sa tu neuskutočnila jediná policajná razia. Všetky osoby sú vraj v hale dobrovoľne a nikto sa nesťažuje. Stále dookola si kladieme otázku, prečo to vlastne politici Spojených štátov trpia. Na tému scientológie sme požiadali o rozhovor 35 ľudí vrátane starostov, členov kongresu, senátorov i bývalých ministrov. Neúspešne. Urobíme ešte posledný pokus. Na mestskom zastupiteľstve v Los Angeles počas stretnutia s verejnosťou. Tu stojí scientologická centrála Big Blue. Otázku môže položiť každý občan Spojených štátov. David, Američan v našom tíme, vyplní formulár. Tlačový hovorca o našom prianí informuje poslanca Erika Garcettiho. A reakcia? Jasne nás vyzve, aby sme opustili sálu. Je verejným tajomstvom, že poslanci v Los Angeles scientológov kryjú. Narazíme aj na ďalšie prepojenia s politikou. Vedú až do Bieleho domu. Počas vlády Billa Clintona bola scientologická cirkev oslobodená od platenia daní. Hillary Clintonová sa neustále zasadzuje za scientologické inštitúcie, napríklad aj za Narconon. Bill Clinton ako prezident Spojených štátov amerických niekoľkokrát prispel článkom do scientologického časopisu Sloboda. Existuje nejaké vysvetlenie? Z Hollywoodu priteká množstvo peňazí, aj na volebnú kampaň. Práve to môže byť jedným z dôvodov, prečo sa v ňom zbiehajú nitky vedúce od scientológov, hercov či politikov. Na podobných gala večeroch často vyzývajú slávnych a zabezpečených scientológov, aby prispeli do vojnovej pokladnice. Väčšina nevie, čo OSA s peniazmi urobí, ale niektorí si to začínajú uvedomovať. Tiziano Lulli. Tento mladý muž vyrastal s takými hviezdami scientológie, akými sú jazzový muzikant Chick Corea a filmová herečka Kirstie Alleyová. V taliansko-americkej komunite je dnes Tiziano Lulli hviezda. Ako dieťaťu prominentných scientológov mu ideológiu vštepovali od malička. O protizákonných postupoch vraj vôbec netušil. V roku 2010 zo sekty vystúpil. Lulli žije vysoko nad strechami Hollywoodu. Príjmeme ponuku urobiť s ním rozhovor u neho doma. Kedysi ho rovnako ako všetkých slávnych scientológov obskakovali. Dnes ho 24 hodín denne sledujú. Odišiel som, lebo som zistil priveľa. Scientologická cirkev už nebola tým, za čo som ju považoval. Pokúšal som sa zmeniť to, čo sa v jej vnútri dialo. Neskrývané vymáhanie peňazí, neskrývaný nedostatok súcitu. Vládla tam podobná atmosféra ako počas nacizmu. Vždy som to nenávidel. Ale viete, kým ste jedným z nich, snažíte sa všetko ospravedlniť. Popod fúzy vám ťahajú sladké motúzy slobody. Tiziano Lulli filmuje detektívov OSA. Už nakrútil a identifikoval vyše 70 rôznych agentov. Vidíte toho veľkého chlapa? Ten istý bol pred mojím domom. Hoci ho teraz sekta označuje za utláčateľa, nenechá sa agentmi OSA zastrašiť. Chce verejnosť upozorniť na zákernosti tajnej služby
a sleduje sledujúcich. Ideme s ním. Vždy sú na tých istých miestach. Práve teraz je to dosť zaujímavé, lebo buď utekajú, alebo sa skrývajú. Niektorí sú naozaj dosť plachí a vôbec sa netešia, keď sa dostanete do ich blízkosti. Jeden muž nosí na hlave šatku, aby ste mu nevideli do tváre. Myslím si, že keby ste ho odhalili, príde o prácu. Rozumiete, keď ich natočíte a zavesíte na YouTube, už nikdy nebudú môcť byť v anonymite. Tizianovi Lulimu sa rýchlo podarí jedného z agentov nájsť. Sedí v aute a dáva si prestávku. Zamkol sa. Čo to pozerá za film? Zdravím, čo to tu robíš? Na sedadle spolujazdca má voľne položené poznámky. Volá sa to verejné vyšetrovanie. Jeho cieľom je obeť zastrašiť. Máš problém s tým, že ťa pozorujem? Ty nemáš problém sledovať mňa, tak prečo by si mal mať problém s tým, že sledujem ja teba? Platí ťa jedna skorumpovaná organizácia, človeče. Ako môžeš v noci spávať? Vieš o tom, že majú prsty v obchodovaní s ľuďmi, otrokárstve, nútených potratoch, bitkách a násilí? Prajem ti pekný deň, budeš ho mať určite úžasný. Luli medzičasom vybavil svoj malebne situovaný dom drahým poplašným zariadením a bezpečnostnými kamerami. Nevzdáva sa. Osa ho neprinúti mlčať. Mali by vedieť, že peniaze, ktoré dostávajú, sú peniazmi ľudí, ktorým vymyli mozog. Myslia si, že zachraňujú planétu, ale v skutočnosti dávajú $50,000 denne na to, aby sledovali mňa, Jasona Begga, Mikea Rindera či Martyho Radbuna. Na tajnú službu a prenasledovanie kritikov idú obrovské sumy peňazí. To je tá temná stránka oslnivej fasády. Kým celebrity spolupracujú, sú vítanými hostiami stretnutí ako Tetan 2007. Tvoria ohnívko medzi sektou a politikou. Je to obchod výhodný pre obe strany, tvrdí Mike Rinder. Vždy je to niečo za niečo. Má vám v budúcich voľbách pomôcť Tom Cruise? Má vám prísť na najbližší charitatívny večierok? Alebo chcete Johna Travoltu? Na nič neexistuje zmluva. Ale vo Washingtone sa tak robí všetko. Vydávame sa na cestu do našej poslednej stanice, do mesta Clearwater v štáte Florida, do meky Scientológie. Scientologická cirkev a OSA tu už takmer dosiahli svoj cieľ. Svet tvorený výhradne Scientológmi. Clearwater bol kedysi obľúbeným prímorským strediskom. Dnes je mestom, ktoré vedie pevná ruka Scientológov. Tisícky Scientológov z celého sveta prichádzajú do Flagu. Tak nazývajú centrálu, aby dosiahli absolútnu duchovnú slobodu. Navštevujú extrémne drahé kurzy a podstupujú auditing. V Clearwateri bije srdce scientologického biznisu. Každý týždeň tu sekta údajne utrží až $2 milióny. Na prácu má mizerne platených žoldnierov, spomedzi ktorých vyberá svojich členov aj OSA. Jeden zo strážnikov nás chce zahnať a zavolá políciu. O čosi neskôr nás skutočne zastavia. Is your last name Willibald? No. My last name is Nordhausen. Yes. Where's it here? Up there. Oh. Po dôkladnej prehliadke a prísľube, že nevstúpime do nejakého areálu Scientologickej cirkvi, môžeme pokračovať v ceste.
Prechádzame popri obrovskom bytovom komplexe, v ktorom žijú uniformovaní scientológovia. Všetko je zabezpečené ako väzenský trakt s najvyšším stupňom stráženia. Do polovice 80. rokov sa obyvatelia mesta bránili invázii scientológov. Ale proti zovretej pesti ich finančnej moci toho veľa nezmohli. Politika, hospodárstvo, justícia i kultúra. Bývalí členovia tvrdia, že každý odpor je márny. OSA sa oň postará. Tlakom, peniazmi, lobby. Mám jeden perfektný príklad. V Clearwateri žil istý sudca, ktorý sa proti scientológii veľmi ostro zasadzoval. Sekta vtedy usporiadala tanečný večierok a pozvala naň aj toho sudcu. Mala len jediný cieľ, aby si so sudcovou ženou zatancoval John Travolta. Všetko malo viesť jedine k tomu, aby John Travolta prišiel k jeho manželke a opýtal sa: smiem prosiť? Ten sudca teraz môže všetkým rozprávať, že jeho manželku požiadal o tanec John Travolta. Nemusím ani hovoriť, že pre scientológiu vo floridskom Clearwateri už nepredstavuje nejakú hrozbu. Mesto za to draho zaplatilo. Keďže sekta neplatí dane, muselo vyhlásiť bankrot. Takmer nikto už nechce bývať v meste, ktoré je ako vystrihnuté z Orwellovho románu. Len čo vystúpime z auta, máme v petách bezpečnosť alebo OSA, ktorí nás nakrúcajú na kameru. Jedného zo zamestnancov sa opýtame na jeho šéfa, hovorcu cirkvi Tommyho Davisa. Kde máte riaditeľa? So všetkými otázkami sa môžete obrátiť na časopis Sloboda. Ste scientológ? So všetkými otázkami sa môžete obrátiť na časopis Sloboda. Čo ste, robot? So všetkými otázkami sa môžete obrátiť na časopis Sloboda. V Clearwateri si uvedomíme, že scientologická cirkev môže urobiť všetko preto, čo jej zakladateľ Ron Hubbard nazval zaistením prežitia. Má prakticky neobmedzené prostriedky a bez platenia daní. Aj alebo práve pre tajnú službu. Scientológia je biznis. Je to multimiliónový, možno dokonca multimiliardový biznis. Na jeho konci vyhrá ten, kto má v ruke najlepšie karty. A myslím si, že scientologická cirkev to rozohrala bravúrne. Večer meku scientológie opúšťame. Svetlá v kanceláriách svietia hlboko do noci. OSA totiž nikdy nespí. V maskách je to jiný, veď? Nikdo nikoho nepozná. Každý si to s každým může rozdat. A všichni tam chodí